Hajde, da ti prije. Pozom, to ne bilo, ja sam nici pili. Kofar? E, tek ti četila spremim se si pila kofar. Ne vidiš. Dobre, no. Už si komfortna? Dobre. Hajde, da ti prije, ja šom bez receptu. Aj s pištom. Dneska sme sa rozhodli, teda rozhodli sme sa s medzi dvoma vecami. Prvé bola sviečková, ale boli sme takí, že... Nemáme oné párnik na knedlu, tak to keď kúpime, tak potom spravíme si. Áno, a druhý nápad, ktorý sme mali už veľmi dlho, bol domáce cestoviny. Vždycky som to chcela skúsiť, vždycky to bolo niečo také, že všetci hovorili, že to je strašne jednoduché. Tak... Si pamätám, že babka robila vždycky domáce slíze, do polievky a sušila, ja som to zrala sume. Ja som to videla vo veľa proste show, vo veľa takých akože kuchynských a variacích šoukách, ale nepamätám si. Vieš, že vždycky urobili takú tú debilinu a dali do toho vajec. Áno. A to je všetko, čo viem. Yes. Tak budete musieť pozerať ďalej, aby ste zistili, že či to náhodou nebudú linecké koláče potom nakoniec. Takže máme nové merčík. Kúpujte merčík. Presne tak. Je pekný. Je krásny. Máte dole linčík a konečne máme tu na ďalší merčík, pretože sme dlho čakali. Už nie je na gomerčí, ale je na inej stránke, takže pozrite dole do popisku a kúpujte a potom nás označujte na Instagram, budeme veľmi radi. Dobre, poďme na to. To nebudem robiť veľa. To nemáš tú hrubu na hlavu, že? Hm, to sme mali kúpiť. Dobre. Tak ty dajči litre na mňa. Ježiš, sme objednali sme proste... Volta? Volta! Nina! Koník! My máme koník voltový! Použite. Použite koník, rýchlo! Na prvú objednávku máte 5 eur dole. To je akože reálne... Kto by sa mohla... Prečo sme to dneska nevyužili? Ja mám... Ešte nemám žiadnu objednávku. Jakú? Wow, také pekné! To tam proste je. Aaaa! Teče mi vajco! To je úplne najdivnejšia konzistencia. Fuj! Jak to to vystavím? Vodu! Čaká, čo tam s cieľom? A myslíš, že tam ide voda? Ja tam dám aj mlíko však, lebo ja neviem, kto tam ide. Nemôžem si kúknúť recept. Jaj. Chcem predieraviť to žlté. Ja som to dala moc vodovej. No, to máš z toho dobré cesto. Čo ide to stlačím, tak mi vyjde vajco iné. Je to proste bude mágať, až dokým to nebude volať cesto. Babka, čo tam išlo? Takže ja už mám cesto, ale ja sa tam už špala tým hovorím. Čo tam dám ešte? Ja mám chuť tam ešte mal čo dať. Taký kvások alebo... Kvások! Do cestovín. Strašne je to tvrdé. Čo s tým robím? Ale to má byť taká konzistencia, ty to máš dobre. Tak to nemám tak teda. Čo sa robíš? Čo mi pokazíš tvoru? Tu. Metličku. Metličku. Toto je ináš úplne, že dve rôzne konzistencie. Yes. To je samo úplne, proste úplne sme mimo. Čo s tým? Idem na zunovať? No asi. Ako čo s tým spravíš, ty dokaz? No ale teraz máš posledný šanca. Moja. Gen. Moja múka. Budeš zrať cestoviny 2 týždne. No. Prečo? Dobre ti to padlo, ani mimo iňa. Dobre ti je. Keďže nemáme ten oný ten lis na cestoviny, to budem musieť len válka. To je hrubé jak hlado. Prečo ty to máš také dobré a moje je? No ja som to dlho ale pracovala s tým. To musíš len zhen tú gučku pracovať teraz. To vyzerá viac jak pizza, než tá naša pizza. Prvý raz. Ja som spokojná, ale jak to narežem? Čo z toho spravím? No, čo to skúšam. Robím fusily. Jaj? Jaj? Celé? Ja že to bola, čo ti padlo. To je cute. Prečo sa to uvarí takto? Vstúpa na tvoje cesto. To bolo aj tvoje. Dobre. No. A to sa vôbec uvarí potom? Ale to ani nebudú, že cestoviny, to sú skôr také rezance do polevky, presne toto. To vôbec není zlé! Ja som pyšná! Wow! Daj už variť vodu, však to kým zavrie ešte. Wow! Ale daj dva hrnice. Akož to? Spravila dobre. A teda mám vložiť až keď to je úplne vriace, že? Ješ, však aj cestoviny, keď varíš, tak ich dávaj. Keď to dávaj do studia. Ty si matava. Však dobre sú. Budeš už mať varenie a budem ešte válkať. No yes. Nemáš kolečko na pizzu? Akože oni, taký pravý Talian by ťa zabil. Však ale čo? Máme tu mamu a Zojku. Nina, ty to máš aké pekné? Nehni! Daj mi! Pokazíš. Ja to chcem držať. To je pekné! Vlasy. Ja mám položný.
Konec, čo sa deje? Konštecia je hnus. Prečo? Ja neviem. Čo sme tam pokazili? Všetko! Teraz ideme urobiť omáčku. Ja som si vybrala spraviť domáce pesto, pretože domáce pesto som nerobila, ani nepamätám, ani neviem, či som vôbec robila. Nine sme zobrali, teda objednali rajčiny, ale rajčiny nedošli, takže sme moc leniví ich kúpiť, takže Nina bude musieť robiť asi tiež pesto. Takže dáme si jednu bazálku, budeš mať ty, druhú budem mať ja. Kešu, cesnak. Najprv dáme bazálu. Ty kokos, to tak dobre voní. Dobre. Bazalu máme, dáme tam trochu kešu orechov. Tak, a teraz olivový olej. Dám tam poriadne veľa, lebo nemám mixer na... Proste musí tam byť veľa. No tekutinou, podľa ma to inak nemixuje, víš? Dobre, ideme na to. Nevyzerá to moc nádejne. To také, vieš, že... Počkaj. Zavolajte už teraz a budete mať dve hlavice a praktickú tašičku plus dopravu zdarma na váš mixer 3500. Voní to tak, jak pesto. Dobre to je. Možno, hoj. Vieš, jak to vyzerá, jak ne? Žabacina, ale... Žabacina! To vyzerá úplne tak žabacina, ako čujete na hoče. Ja si dám novú do toho druhého lica. Mňam. A few moments later. Ja si už sem dám moje cestoviny. Máme ovi, stužkovú. A tu máme ten krúžek. To je pekný, to nie je zlé. Ja som tam nedala ten cesnak. Tak asi sprosta, vidíš? Ja som tam nedala nič! Ja to mám bio-rau. Čo spravím? No ideme tam pridať to, čo som tam nedala. Ale to je česnak. Ako dobrý nápad je to tam dať rovno takto. Si dala toľko zaujíme do cestoviny ešte na tej vody. Ty budeš mať dané žlčníkový záchod. Toľko pesto na tej tvoje tri cestoviny? Ja neviem. Ja mám moje cestoviny hotové. Vidíme sa, keď Nina bude mať hotové cestoviny. Keď ty začne variť plotinka. Lebo mi nevarí by plotinka, lebo je dorobená. Aha. Dobrý deň. Po hodine sme tu na rapet. Prečo sme tu po hodine? Lebo máš prianenú varitku. Neviem prečo, z nejakého dôvodu proste vždycky sa tuším po hodine alebo po hodine, neviem, varenia proste vždy. Ale ja som si istá, že tam je nejaké nastavenie, ktoré ja proste... Nevieš vypať. Neviem, no. Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation. No breathing. Toto vyzerá reálne jak špenát mrazený. Hodili špenát. To bolo také labilné. Jaká to moja rána. Do sem nezapriela. Ja chcem ale parmezán na vrchu. Ja ty ho tam neminem celý. No neviem, je to tu malinko. No tak bolo. Koľko si tam dala kešu? Neviem. Nina, chceš sa ozaj pýtať na moje odporúčania? Načo to sprav podľa seba? To už máš hotové cestoviny? Áno. Dobre. Au! To je gubové! Nehaj ma! Kukni! Však lebo tvoj sprostý malý! Daj to tam! Nehaj to. Čo to je? Čo to je? Daj ho tam! Čo to je? Nina, čo to je? Moje slíže! Lebo tvoj sprostý varič. Dobrý je. Nechytím to. Čo ja chytám? To má takú vácej zelenšiu farbu. Ideme koštúvať. Buď pripravená, ale ten navec spadne. To toľko malý. Nina. Fú, ja tam nechcem nič. Nechcem nič z toho lesť. Ja sa zase chcem aj nechcem, ja nevím. Bude budú chuť. Že chutí tak pesto, ale teplé. No. Dobre. Na prvé. Mám to pesto nenormálne cesnakové. Koľko si tam dala? 3 stružky. No, 2. Aj to som ich tak obrezala úplne. A tie moje cestoviny, najhoršia textúra. Moje pesto je fajn, ale cestoviny sú také, no. Počkaj, to pesto ukáž. Je celkom good. Pesto je good. Ale je to také viac maslové, kvôli tomu permetanú síru, no. Ja to mám zase také viac raw vegan. Ale tie pesta sú nejzle. Také ok. Ale toto je tak oktopus, Nina. No, yes. Také jedno má minusy. Keď máte radšej cesnakovejšie, tak toto.
keď... No, a cestoviny, zmierte sa s nimi. No. Takže tam... Je to to isté, ty to sú trošku... Nevím, máš to trošku tvrdšie. Dobre, pojedeme sa pozvať Zoju a mamu. Nech sa vám páči, vítajte Masterchef. Zojka, poď sem, mama, poď sem. Zojka, ochutnaj moje. Ochutnaj ty naraz moje. Dobre. Čiže vyťahneme si také, čo najmenej vyzerá nebezpečné. Však dobre, som hlavná, aby to aj zjedla. Je to studené. Ohrejme. Čo ty, čo tá textúra cestovín, Zoja? No. Musíme porovnať s voľačím. Ja hovorím, že nie je to najhoršie, čo som kedy jedla cestovín. Oni proste, oni by boli plné dobre, keby boli tenšie. Vieš? Že? Podľa mňa by to bolo úplne, jak tej cestoviny by to chutilo. Prúbe, nemali sme ten prelisovávač. No, a však to je taký stroj, aby to bolo úplne tenčké. No, však to máme dobre. Dobre. Ono by No, a môžete ísť na nie. Poďme teba nekoľko ľudí upíli. A tie to sú mekšie. Mne práve, že prišli tvrdšie, neviem. Mekšie. Oľa mekšie. Aha, no dobre teda. Čo? To sa ešte nepovedalo. Halo? To pesto je aké jemučké, ale fakt je dobré. Ale do prčíc. Aha, takže ona nie. Moja mama bola čo proti Bihora o vegan. To sú mými konzistencie, je dobrá. Čo? Cestoviny konzistencie je dobrá, hovorí. Prosím? Že aké cestoviny jedla? Čo? Kukni na to! No sú také žuvace, ale... No. Ale ako zväz by sa to dalo. Aj to, aj to. Ktoré by sme zjedli? Nie, ne. Ja sa bojím, čo mi spraví, keď poviem, že nie. Ja mi práci kukujem. Ja som ani raz nevyhrala v tomto. Sprosto, no. Bez receptu. A to veríš tu všetko. A presne! Ja si varím doba bez receptu vecí a proste... No, ja varím receptu. Ale vieš čo, pesto máš lepšie. Áno, pesto máš lepšie. Tak sme to rozlúskli. Cestoviny sú tu lepšie, pesto je tam lepšie. No. Jedna jedna. Ďakujem veľmi moc za pozeranie tohto videjka. Dúfam, že sa vám páčilo ďalšie bez receptu. Ak by ste chceli nejaké ďalšie bez receptu, napíšte nám do komentárov, aké by ste chceli jesť. Ja chcem jesť. Spraviť tú onú svičkovú, aj keď ju neznáš. Sviečkovú, áno. Ale minule som koštovala uver a viem, jak to má vyzerať, tak... Sviečková bol môj veľmi, akože, ja milujem sviečkovú, ale donedávna som bola presvedčená, že je z vosku. Ja som reálne myslela, že sa tam strúna sviečka. Ale ozaj, no. Ak chcete byť takéto cool ako my, tak určite klikajte dole do popisku na linčík. Merčík sa aktuálne nachádza na inej stránke, než sa nachádzal predtým, takže dávajte si na to pozor. Ďakujem za pozornanie, vidíme sa pri ďalšom videu. Bye! Bye!